Ja som malý mysliveček, sotva flintu nesu, ja rara. Ja som malý mysliveček, sotva flintu nesu, hodím si přes rameno a pospíchám k lesu, tra-ta-ta. Hodím si přes rameno a pospíchám domov. Ja. To je radostí v dome. Živiteľ sa vrátil z lovu. A strelil, mamka. Strelil a trafil. A my tu máme zase tichú domácnosť. Ako vždy. Jednému je do spevu a druhý sedí ako socha mramorová a nafúčaný v nočnej košeli. Dávaj tie ruky hore, lebo to do teba napáram! Ako by sa stalo? Ja do teba strelím, uvidíš ten masaker. Len strieľaj. Nemáš nabité. Ako to môžeš vedieť? Viem svoje. No to ešte neznamená, že ťa nemôžem tou flintou ovaliť po gebuli. Cudzí chlap v dome o 2:00 v noci. Už to je dostatočný dôvod. Čo tu robíš? Zakášaš mi za ženou alebo za dcérou? Už aj to vysyp, nech ti môžem s kľudným svedomím streliť jednu po papuli. Ja mám na to dôvod. No je dôvod, aha. Máš dôvod. Ja ti takých dôvodov vysypem z rukáva, koľko chceš. Tak napríklad, len tak náhodou som išiel okolo. Alebo svietilo sa tam. Bolo by smutno. Sušilo ma. Rojili sa mi včely. Ale ja nechcem počúvať také somariny. Chcem počuť pravdu, chápem si? A vrav, ak nechceš umrieť ako neznámy vojak. Naozaj na tom, Ľudko, tak trváš. Nepoznáme sa, tak ma nevolaj Ľudko. A áno, trvám na tom. Staň sa teda. Ja tu na teba, Ľudovít myslivec, čakám. No ale to si ma ukludnil. Ja už som myslel, že si môj dom pomýlil so zastávkou a že tu čakáš na autobus. To si celý ty. Pochabý, popletený a nevychovaný. A nechaj ma dohovoriť. Ja tu na teba, Ľudovít, čakám, pretože si ma ty postrelil. Ty, to akože fakt? Načisto? Úplne? Úplne? Úplne nie. Ale dosť zásadne. No, to je ale galiba. Ešte, že to nikto nevidel. Dúfam, že si to nikde nehlásil. Bol si na pohotovosti? Ošetril ťa niekto? Nie. Nikde som to nehlásil a nikto o tom ani nevie. To mi padol kameň zo srdca. Ja už som sa zlakol, že si neboštík a prišiel si ma strašiť. Ale to si dobre urobil. Joj, to si dobre urobil, že si to nikde nehlásil. To sa musí zabiť. No, dáme si. Pozri, je to síce iba obyčajný rum, ale tak ti poviem, na zlaknutie je úplne najlepší. Tak. Na zdravie, na zdravie. Nalievačom? Na zdravie, popíjačom, šup, tam. A teraz mi povedz, kieho elementa si tam robil? Čo si sa tam motal, Kriste pane? Ľudovít, Božie meno nadarmo. Ale vieš, aké nešťastie sa mohlo stať? Veď ja som kvôli tebe mohol prísť o polovnícky lístok. Dneska sa s tým nebabrú. Urobíš jeden prúser a si bez papierov. A kde si to dostal? No ani sa nepýtaj. Ukáž? Do ruky? No. Chvála Bohu, nič. Počúvaj, takto to urobíme. Povedz koľko, vyrovnáme sa a čo sme si? To sme si, zajtra ťa odveziem domov. Nie.
Do ruky si ma netrafil, trafil si ma do krídla. A do ľavého? No tak prr! Ešte sme toľko toho nevypili. Ako pozerám, ty vôbec nie. Nedáraj z prostosti. Do krídla! Ešte povedz, že si tam len tak náhodou poletoval okolo. Náhodou nie, ale poletoval. Vieš čo, ja som za každú srandu, ale čo je moc, to je moc. Tak sa pekne krásne zodvihni a odveď odtiaľto. No ale to nejde. Už som ti predsa hovoril, že si ma strelil do krídla. A ja tu teraz musím počkať, kým sa mi krídlo zahojí. Akurát tu však. A si myslíš, že ja sa idem o teba, kto vie ako dlho starať. A uvedom si, čo táraš za nesmysly. Chlap s krídlami. Veď to by si musel byť nejaký ufón. Alebo? No, len to dopovedz, Ľudko. Ľudovít! Pozri sa na hodiny, či ešte rozoznáš malú ručičku od veľkej. Nechaj toho tárania, choď už spať. Počuješ, čo robíš? Ešte nám sem vlezie, zoberie nám rum a to si nepočul, ako tá do nás nazjape. Tá má furt nabité, kamarát. Ale počul. A veľakrát. Toľkokrát, čo ty určite. Veru, Ľudovít. Ja som totiž tvoj aniel strážny. To poznáme také finty. Starý otrepaný fór. To aj my. Minule sme starému hlaváčkovi, to je starý mládenec, nasťahovali na inzerách babu do chalupy a ona mu tam tak hospodárila, že musel pekne krásne chalupu predať a zmizol neznámo kam. Ha! No čo, nezdá sa ti to dobrý vtip? Nesúď, Ľudko, pokiaľ nevieš všetko. Chalupu predal, to áno. Ale k tej pani sa nasťahoval. A žijú dodnes šťastne, dokonca v posvätnom zväzku manželskom. Kto chce kam, pomôžeme mu tam. Nejaký hlaváček môže byť ukradnutý. A to, čo hovoríš, ti môžem veriť, ale nemusíš. A ak si to, čo vravíš, čo akože by nemôžeš, tak by si mal vedieť, že ja nie som žiadny blbec. Takže potrebujem dôkaz. Poriadny a matateľný dôkaz. Máš na to právo, ty neveriaci Tomáš. Na robenie zázrakov síce nemám kompetencie, ale niečo ti predsa len pripomeniem. Spomínaš si, Ľudko, ako si sa ku mne veľakrát modlil? Pekne, skrúšene si mrmlal popod nos. Anieličku, môj strážničku, opatruj moju dušičku. No, mal si vtedy len 5 rokov a rozbil si svoje prvé okno. Vtedy som to zvalil na prievan, ako ešte aj mnohokrát potom. To nie je žiadny dôkaz. Každý správny chlapec rozbil v živote nejedno okno. Dobre teda, budem pokračovať. Iba tak ma napadá jeden jarmok v dedine. Pamätáš si, Ľudko, tú blondínu zo Strelnice? Vtedy si nemal ani 17 rokov. To si sa ku mne modlil. Lepšie to bolo vari len vtedy, keď sa prevalila tá aféra s tou vo fabrike. Hamuj! Počkaj, no. Musím uznať, vieš toho naozaj dosť, že by si aj eventuálne mohol byť to, čo vravíš. Dajme tomu. Ale nebudem taký somár, aby som tomuto uveril. Aniel strážny, to by som ti pekne naletel. Pamätáš si na svoj posledný výstrel? Strieľal si Pánu Bohu do okien. A ty si z toho okna akurát čumel, že? Náhodou Fero vyhodil klobúk a ja rásk. A bolo to. A nebolo ti nič nápadné? A vieš, že hej, sypalo sa perie. Bielo. Už som sa zlákol, že som trafil labuť. Labuť nie. Schytal som to ja. A do ľavého krídla. Každý mi vraví, že moc predsadzujem. To akože mierí moc dopredu. Nože ukáž. No teda. Dovolíš? Aj! Jaj!
mi nikto neuverí. Počúvaj ma, ty keby si letel len o trošku rýchlejšie, tak ja som mohol byť kráľom hodu. Takých 20 cm a bolo by po starostiach. No hej, ale kde ťa ja teraz uložím? Kam chceš koho ukladať? Prídeš neskoro domov a ešte si zo sebou aj návštevu dotrepeš. Prosím ťa, otec, nepij už. Už som sa zlakla, koho si to domov s krčmi došikoval. A ty sa tu rozprávaš sám so sebou. Ľudovic, pamätaj sa, pokiaľ je čas. To už nie je len tak. Ešte minule si sa tu rozprával s tranzistorom a dnes ti už ani ten netreba. Uvidíš, že dostaneš to delirium tremens a začneš vidieť biele myši. Neboj sa. Vidíš a počuješ ma iba ty. Tak niečo urob. No to vieš, že urobím. Zoberiem ti tento rúb a niekde ho schová. Čo môžem robiť? Vy sami ľudia vravíte, že kam čert nemôže, pošle ženu. A ja na boj s pekelnými mocnosťami nemám kompetenciu. To aspoň skús. Dostaň ma z toho. A čo by som ťa z toho dostávala? Vždy si sa z toho vyspal sám, tak sa z toho vyspíš aj teraz. Postelaté máš na kanape a kýbel máš tu. A ráno dostaneš cesnačku. Ale čo je tu toľko peria? No vidíš? Mala si pravdu. To ja už mám to delírium, ale nejakú vyššiu formu. Lebo ja nevidím biele myši, ale biele sliepky. Akurát tu jedna pobehuje po kuchyni a kotkodáka na mňa. Tak ja, že som ti sliepka. Ja, že kotkodáka. Čo sa o teba stará? No počkaj, zajtra si to vytmavíme. Vidíš? Takto je to u nás vždy po návšteve kultúrneho zariadenia. Ja viem, ale vezmi si to z tej lepšej stránky. Stará sa o teba? Stará. Variť vie? Vie. Hej, hubovú a držkovú, to je ide. Ale ty mi povedz, kde si sa flákal, keď som sa ja šiel ženiť. Čo mi je platné, že vie variť? Nenariekaj toľko. Spomeň si len na jej sviečkovú. Akú obrovú. Sám predsa hovoríš, že je to nebíčko v papuľke. No dobre, ale za to ja viem vynikajúce zemiakové placky. Ty si bol na záchode? Ja nie, prečo? Daj mi povedz, kto keď nie ty. To som ťa za toľké roky nenaučila, že máš dávať dole po sebe dekel. Kto to má furt po tebe robiť? Ja som to nebol. Vieš čo, Polduška, to som asi omylom, prepáč, to som nejako zabudol. Ale že to bolo naposledy, ti vravím. A prestaň pomocovať a bež škrápať. Ja som to naozaj nebol. Pšt, bež zaspí. Neboj sa. Mňa predsa nepočuje. A ešte si ani nelahla a už spala. Ja som to s tým sedátkom ale naozaj nebol. Za prvé, nám anielom sú úplne cudzie takéto ľudské potreby a prejavy. A po druhé, ja veľmi dobre viem, ako ty pre to zdvihnuté sedátko na záchode trpíš. No vidíš, a nepomohol si. A ja, aby som ťa teraz ťahal zo šlamastiky. Tak nakoniec ešte povieš, že som sa postrelil sám. Človeče Ľudovít, ja tu kvôli tebe porušujem všetky príkazy a nariadenia. Vidíš ma, počuješ ma, rozprávaš sa so mnou? Ja, to už hraničí so zázrakom. A na to ja nemám predsa povolenie. Vieš, ako v tom lietam? No, zatiaľ tu len poskakuješ ako taký vrabec. A buď rád, že som ťa netrafil niekde inde. Počul si, máme ísť spať. No ale kde ťa dám? Do postele, nie? To by ti vadili hneď tie letky. Stávaš na bruchu? Iba že ty? No, to je vôbec zlý nápad. Zadrž! To ani na to ani nemyslí. Ani na to nepomyslí. Vyhoď to okamžite z hlavy. So sliepkami na vidielku nikdy. Sú čierne a majú ložky. Čierne sú ako čer. A to nie je pre mňa vôbec priateľná farba. No takže pán je rasista. A to je vždy na začiatku rečí.
Miluj svojho blížneho ako seba samého. Pokoj ľuďom dobrej vôle. Proletári všetkých krajín, spojte sa. Ale keď príde lámanie chleba, tak pánom zadých farba. A to sú iba sviedky. Poď, že sa nehamíš. V Amerike majú ešte aj biskupa Černocha. Kozaj, odkiaľ ty môžeš vedieť, kde som ťa ja chcel uložiť, ha? Nezabúdaj, že ťa mám prečítaného. Poznám ťa predsa už od kolísky. A vôbec, ty mi nemáš čo vyčítať. Ako sa to volá nápadník tvojej céry? Ale to sem nepleč, to sem nepatrí. Ale áno, patrí. Ty sa nevieš totiž zmieriť s tým, že sa volá Pytliak. Ty, ktorý si dal svojej dcére meno po bohyni lovu, budeš mať v dome Pytliaka. Diana Pytliaková. A sedieť vedľa neho na svadobnej hostine je pre teba horšie, ako sedieť anielovi vedľa čiernej sliepky. Ale už to nechajme, ideme spať. Ja mám pre dnešok pridelenú kanapu a ty choď do hornej izby, tam sa nejako ulož. Dobrú noc. Ľudovít, vstávaj, zobuď sa! Ľudovít, zobuď sa! Ľudovít, vstávaj! Krucinál, fagot! To je ale slovník! Tyže si môj aniel strážny, ani spať ma nenecháš. Máš byť v hornej izbe, tak čo otravuješ? Ale keď tam to nejde... A čo by tam nešlo? Čo tam nemáš bydielko? Alebo sú tam čierne sliepky, či čo? Tam to naozaj nejde. Ono, nebol by som tam sám. Oni sú tam spolu, obaja, a bez Božieho požehnania. Čo? Pod mojou strechou? No ale už mám toho dosť, ja ho zastrelím. A práve preto si vystrelil svoj posledný patrón do klobúka. Taký je osud nás, anielov strážnych. Predvídať. Tak, a teraz už mám toho akurát dosť. Ja sa tu nevyspím a nevyspím. A takto je to u nás stále dookola. Najprv na kačky, potom na zajace, potom na bažanty, no furt volačo. Tak, aby si vedel, dnes nevarím, ale spím. Ak chceš v nedeľu obedovať, tak si navar sám. Ak nedle ti zamiesi Diana a o ostatné sa postaraj. Tak. Mám také podozrenie, že Dianka už má zamiesené. Čo to trepeš? Že máme v dome Pytliaka. My sa tu hádame, kto nechal zbehnutý ajzlový dekel, zatiaľ, čo on si užíva s našou dcérou v našom dome. S tou, ktorú som vypíplal od malička. Školy som jej dal, maturitu má. Do tanečnej som ju prihlásil. Ešte aj piercing som jej dal zastreliť. Oboch ich zastrelím. Vybajte dolu! A ty sa tak nedívaj, lebo aj teba zastrelím. Aj se... Kukučka, drž zamách, lebo aj teba odmachnem. Ako tak pozerám, práve som zachránil tvoj rod pred vystrielaním. Ty čož? Ale veď ja som ticho. Ale iba výnimočne. Ty si kľudne spinkáš, zatiaľ čo nad hlavou ti ten kanec ome. Pytliači s našou vlastnou dcérou. Kriste Ježiši. Za semeno Božie nadarmo? Ale veď je to z tvojej strany vlastne spoluúčasť. Dobre, Ránko. No, to vám rýchlo ubehla tá noc, keď už máte ráno. Počúvaj, Pytliak, ale to si dovolil dosť. Ja som ťa varoval, Dianka je pre teba jasne hájená. A ty si tu vletíš ako nejaká líška do kúrnika. To si vypiješ, to si zodpovieš, kamarát. Lebo to je podľa mňa násilnenie a za to je pri najmenšom trest smrti. Ale v
V tomto prípade, milý tatko, nemôže byť o znásilnení ani reči. Aspoň z Viktorovej strany nie, veď on v tom prsty nemá. A vôbec, my sa máme radi a budeme sa brať. No, to mi je novina. Poď sem, mladý. Počúvaj. Vieš ty o tom niečo? Netvár sa tak blažene. Pytliači, ešte máš čas. Ešte si to môžeš rozmyslieť. Vieš, do čoho sa hrnieš? Do ženy a do melóna nevidíš. A potom, keď precitneš, bude neskoro. Každý chlap má o ženách na začiatku úplne iné predstavy. Ja som si napríklad až do svadby myslel, že ženy sú vzdušné víly, že neprdia. Ale no, už hádam stať. Nemyslíte si, že by sme toho mali nehať na neskôr? Ráno je múdrejšie večera. A vôbec, o takomto čase by sme mali ešte všetci spať. Tak poďme ešte všetci do postele. Rozumný nápad. Stop! Kam sa pcháš? Ty si už užil dosť. A ešte som sa s tým nevyrovnal. Tak pakuj domov. Zajtra prídu nás na obed, Viktorko. Vári náš otec. A ako ho poznám, budú zemiakové placky. A ty zabudni na tú kanapu a šmykaj do postele. Anielišku, môj stražnič, opatruj moju dušičku. Odkedy sa modlíš? Pokoj ľuďom dobrej vôle. Tomu včera zasedali. Cítim sa, ako by ma prešiel parný valec. To zás bude hamba. A tie sprostosti, čo sa mi snívali. Čo som to len chcel. Pivo. Pivo. To je správne riešenie. Ale nie je. Došlo. Vypilo sa. Ako to, že nie je pivo? Ježišmária! Tak, mne sa to nesnívalo. No čo to vystrájaš? Za prvé, nesnívalo. Za druhé, neber meno pána nadarmo. Chcel som ti trošku pomôcť. Má z toho dnes veľa. A kukučka si mohla aj hlasívky vykúkať. Toľko je hodín. Ale nestoj tak po darovnici. Rýchlo, chyť, rob volačo. A pozrime, pánovi sa nechce spať? Alebo ťa suší? No ty si hádam ešte potrunžený, alebo čo? No máš ty zdravý rozum, veď je to švábky ani pre regiment. Mne tiež bolo divné, prečo toľko. Prečo? Budeš mať návštevu. Ktože je to pozvaný dnes na obed? No, napozývaš si. Hostí na obed a potom sa divíš. A ja ani len oka nezažmúrim, len aby som to všetko stihol. Ja som na to úplne zabudla. Koľko je hodín? To už toľko. Kde je to dievčisko? Diana! Diana! Nenechaj sa vyrušovať a pokračuj. Čo som to len chcela? Popostielať, aby neprišiel do rozostlaného. Nebolo by to poprvýkrát. No kde je to dievča? Jana! Nevolaj na ňu Jana, keď je Diana. Je to moja dcéra, tak si na ňu môžem volať ako chcem. Hrdňa za mňa, rev na ňu aj Mará, len nech už je tu. Mara! Joj, veď ty si ma celú pochváť. Diana, okamžite nech si dole. Čo je? Ešte sa pýtaj, čo je. Pozri sa, koľko je hodín. Ak si nespomínaš, tak dneska príde na obed ten tvoj pytliak. Viktor? No čo? Varí ich tu bolo viac. No veď kľudne povedz, ja to rajbem. Haló, jo, čo mi to nedvíhá? Kam voláš? Viktorovi, nech nezabudne a nech donesie aj rodičov. No na to zabudni.
Vary si myslí, že ja chcem mať plný dom pytliakov. A ty čo mlčíš? Urob niečo. Kto, ja? A ty tiež. Daj ten mobil, odkiaľ si ho vzala. To by sa ti páčilo. Za otcové peniaze si dohadovať rande a kto vie čo ešte. Tak teda, otci, ty si normálne nenormálny. No čože ti je na otcovi nenormálne? Že sa ráno češem? Že počúvam dychovku? Že nechodí trsať a nič inú? Že ešte žijem? Ale dobre, ja tu nemusím byť. Čo nemusím? Ja tu ani nemôžem byť. Lebo v našej rodine sa očakáva vzácna návšteva, od ktorej sa čaká, že nás zbaví dcéry. A keďže nemáme ani rum, ten je voľade schovaný, a nemáme ani hlb piva, čím by sme tú radosť zapili, tak ja preto pivo zajdem. Tak si potrebujem ešte niečo zariadiť. Daj ten mobil sem. Nechaj ten mobil doma. Čo, si potrebuješ zavolať? Tak ti poradím. Choď na kopec, tam je kostol, tam máš priamu linku. Tomu nie je rady, tomu nie je pomoci. Ale daj mi pokoj. Tak pán chce pokoj, ale s radosťou. Aj tak by si tu iba zavadzal. Počúvaj, Diana, no a myslíš to ty s tým Viktorom vážne, alebo to bolo len tak? Ako to myslíš len tak? No, len tak, ako hop a skok. Ale, mami. Mami, veď som nič nepovedala. Iba, že tvojmu otcovi sa pri tom hop a skok pošmykli nohy a ty si toho dôsledok. Ale aký pekný dôsledok. Aspoň Viktor to tak tvrdí. Veď hej, ale krajšia si, keď si namalovaná, učesaná, umytá a nelietaš mi tu v tom, čom spíš. Bež sa dať do poriadku. Ale na čo? Veď tomu jej priateľovi sa najradšej páči aj tak v tomto. Do čoho sa len pustím? Svadba pred dvermi a tu je ako po revolúcii. Každý má svoju funkciu a nikto nič nerobí. Čím len začnem? Daj si kávu, Polda, kávu, to stihneš, daj si. Už viem, dám si kávu. Diana, dáš si so mnou kávu? Áno, mami, o chvíľku som dole. Tak sa mi zdá, že bude potrebovať ešte jednu šálku. No, nehovoril som. Šálku a 3 cukry. Ako vždy. A nezabudni ten rum. Ale to je ale návšteva. No vás by sme tu nečakali. No poďte už ďalej, keď ste tu. A čože ste nám doniesli? Ako obvykle, nič. Čože by som nosila? Hej, idem len na skok. Dostala chuť na kávu. Lenivá si je doma spraviť. A okrem toho ju svrbí jazyk. Veď si nejdem ani sadať. A dáte si s nami kávu? Práve sa chystáme raňajkovať. Ale veď je nedeľa, veď ste si ešte mohli pospať a vy ste už hore. A pritom sa včera večer u vás tak dlho svietilo. A čože sa robilo? Joj, no ako pozerám, už máte skoro aj navarené. No a sú tu zemiakové placky a v nedeľu. Nedaj sa vyprovokovať, Polda. Chceš vedieť, čo má on na hrnci? No Ľudko sa rozhodol, že dnes bude variť on. To vy čakáte nejakú návštevu? No, ale to by už mal aj začať. Pred chvíľkou som ho videla, ako sa rozpráva s doktorom Uhliarom. A čo je u vás takto chorý? Ale dajte pokoj, suseda. Veď doktor Uhliar je zvelorekár. A my máme z domácich zvierat tak akurát kukučku v hodinách. Jaj, tak možno, že ešte len tak okolo a pristavil sa na kuzereči. No, tak bodaj by nie, no veď tak je dobre. No. Maminka, už mám tu kávu. Ale no, dobrý deň, tetka. Dobrý, dievka moja, dobrý. No ale pozri,
Ty si ako anielik, ako nevestička. To má otecko čo robiť, aby mu v dome niekto nepykliačil. A kedyže sa budeš vydávať? Pane, že by aj táto bola len z rebra. Nebojte sa suseda. Aj na to raz príde. No ešte, že by neprišlo, veď by to bolo proti prírode. Keď vám tak náhodou večer pozerám z okna, to vám vidím veci, až sa mi v tej tme zrak zahmlieva. No tak si u nás dajte za kalištek, nech sa vám rozjasní. Na cestu a na guráž, pretože pozor, teraz to príde. No ale ako tak pozerám, tak sa mi zdá, že dneska by sa aj toho aj hodilo. No, čo poviete, obed už za chvíľku budete mať hotový, no tak čo? Čo? No, že by ste zašli k nám. Ako sme sa minule dohovárali. Urobiť mi dačo z blasny, umyté ich už mám, no čo poviete? Nič. Takú trvalú, alebo, no povedzte. Nič. Choď. Vôbec nič. Choď, inak sa jej nezbavíš. A nakoniec viete čo? Máte pravdu. Vezmem si nejaké veci a môžeme ísť. A Diana to tu dokončí. Ja? Veru ty, dievčatko, chceš sa vydávať, tak sa snaž. Joj, to je ale nespravodlivé. Nakoniec sa všetci vyparia a ja tu ostanem trčať sama. Dianka to dorobí. Samozrejme. Diana si v prvom rade v kľude dopije kávičku. A stal sa, že nie. Ale no čo ste si zabudli? No, už idem. Ahoj, ty už si tu? Ahoj. A ty tu čo robíš? Ty tu predsa ešte nemáš byť. Ako to vyzeráš? Vypadni s tými kvetmi preč. A ty ho rýchlo pošli domov. Pane Bože, opäť tu hrozí nebezpečenstvo hriešného konania. Ale ja to tak nenechám. Ludovít! Ludovít! Ale ako to vyzeráš? Takto sa chodí na slávnostný obed. A čo sú to za kvety? Tie sú len pre teba, Dianka. V tejto metle ty hovoríš slávnostná kytica. Ja som ešte ani doma nebol. Keď nás otec včera rozohnal, sadol som si záhrade pod jablon, vieš pod ktorú? Pozeral ti do okna, už a rozmýšľal som, aké by to bolo, keby sme tam spolu. To si nemohol zapískať. Nemohol. Ja som ti tam z toho všetkého zaspal ako také bábätko. A ráno, keď som sa prebudil, tak už chodili ľudia do kostola, potom Škorcová králikom pre trávu, potom tvoj otec pre pivo a potom zase Škorcová. No celú tú dobu som sa skrýval za rýbez, lebo aby ma nikto nevidel. Miesto toho, aby si prišiel za svojou budúcou milovanou ženou. To som práve aj chcel, Dianka, keď tvoja mama so Škorcovou odišli. Otrhol som v záhrade tieto kvety, už a vyrátal som si, že si konečne sama doma. A možno ešte v postielke, že by som prišiel a pritúlil sa. A zazvonil mi, aby si ma zovidel. Všakže máš šťastie, že už som dávno hore. O, smolu, Dianka. Ale ako si môžeš myslieť, že práve dnes máš smolu? Veď dnes je náš šťastný deň. A preto uteknem domov, slušne sa obleč a už mi si späť. Aspoň jednu pusu na cestu? No určite. To poznám. Dianka, veď aspoň maličku. Nedám a nedám. Nedáš, tak si vezmem sám. Skúsiť môžeš. Doktorko! Doktorko! Ale nespíš, doktorko! No, konečne. To je ale kriku. Čo je? Čo sa robí? Kapú ti zajace? Krýva mačka? Či narodujú blchy? To je šťastie, že si tu. Už to vyzeralo, že si neprišiel. Ako by som mohol? Veď táto chalupa je jediné miesto, kde sa poriadne vyspím. Pokiaľ ma z postele nevyťahne nejaký pojašený myslivec. Čo je? Čo sa robí? Nič. Nič?
nechám si tu napísať cedulu, zvoniť, v prípade flintavky, krývačky alebo vtáčej chrípky. Na iné zvonenie nebudem počuť. Ani na takéto? Tak, na takéto zvonenie počujem vždy. Pokiaľ je poriadne vychladené. Neboj sa, je priamo z pivnice, veď krčmár vie, čo sa slúši a patrí. Tak, a čo čakáš? Chyť flaštičku za hlavičku a sadni si na lavičku. Na zdravie. Na zdravie. Haj, Ľudovít, čo ti budem vravieť? Život je krásny. Aj, krásny. Len keby neboli tie dôsledky. Čo ti chce básnik povedať? Dôsledky, to je predsa jasné. Každé ľudské konanie má svoje dôsledky. Našťastie, poväčšinou sa z nich vylížeš. Nesťažuj si, veď čo ti chýba? Dievku máš na vydaj, testinu na umretie. Dobrý for, nie? Sa opýtaj mojej testine, či dobrý for. Čo je s tebou? Ani do spevci nie, ani do tanca. Ty máš nejaký problém, však? To mám. Počúvaj, ako by si liečil takého postreleného... Postreleného koho? Domov, rýchlo, domov. Holuba, postreleného holuba. Holuba, vravíš? Ty máš nejaký problém. No, to ešte len bude mať, ak okamžite nepôjde domov. Ľudovít, ty si niekoho osolil. Ty si niekoho postrelil, však? Veď ty prídeš od polovnícky lístok. Tak koho? Sprostosť. Sprostosť je nepriestrelná. Sprostosť je myslieť si, že som niekoho osolil. Len tak by napadlo náhodou, že ako by si liečil takú postrelenú hus. To je teda prirovnanie, že hus. By som sa mal asi aj uraziť. Vravím ti, Ľudovít, poď rýchlo domov, kým nie je neskoro. Ale veď pred chvíľou si spomínal holuba. Jedno. Tak ako by si ho liečil? Hastičkár. Netvár sa, že nevieš. Ty starý polovník a mäsožrút. Či ja viem alebo neviem, to je jedno. Ty sa pochvál, čo ťa život naučil. Poviem ti pravdu, hus som ešte nikdy neliečil. Len som ju podrezal, ošklbal a zjedol. Nepočúvaj ho a poď rýchlo domov. A čo keby to bola lahuť? Domov, Ľudovít, rýchlo domov, mal si už byť dávno doma. Lahuť. No a je to vonku. Ty si človeče nešťastný, zastrelil lahuť. A teraz ti stíska zadkom. Tak, aby si vedel, z toho sa len tak nevymotáš. To ti vždycky ju objaví niekto na dvore. Musíš ju zlikvidovať. Musíš ju ošklbať. Tváriť sa, že to je veľká hus. Do rúry hádam ako zmestíš. A keď tento ohavný skutok spravíš v akom rozumnom termíne, daj mi vedieť. Lahuť som ešte nejedol. Nepočúvaj ho a poď rýchlo domov. Mali sme by už dávno doma. Ale to si ma sklamal, doktorko. Ja som myslel, že mi poradíš nejakú dlahu, alebo fixačnú slučku a ty rúru. By som rád vedel, čo by mi poradil, keby poznal skutočnosť. No to nechci ani vedieť. Ten by zožral aj slona. A nepí to studené pivo. Dostaneš hnačku. A poď rýchlo domov. Hrgota. No, nehovoril som, a je to tu. Doktorko, pomoc. To pivo mi chce vyliesť, kadeľ nemám. Funguje ti záchod? Poslúž si, ale u nás sa nesplachuje. Má to svoje výhody. Mám také tušenie, že by som mal ísť s ním. Ježišmaria! A krucinál! No, do prdele tam!
A zase hreší? No čo by som tam s ním robil? Čo je, Ludo? Teraz už nič. Ak by som vedel, kde sa flákal môj aniel strážny, keď som ho najviac potreboval. Ty si predstav, taká smola, ako som si naťahoval v gate, vypadla mi peňaženka rovno do tej diery. Nerehoca. A keď som ju chcel vybrať, ako som sa načiahol, šlo. A mobil je tiež tam. A vy sa tiež nerehodce, tu hajdli. Vravel som ti, aby si ten mobil nechal doma. Čo? Vravel. No čo, aj kedy vyťahuješ žumpu? Za 14 dní. Ale ťa poprosím, povedz svojim známym, aby ti za ten čas nevolali. Lebo to zvonenie pod zadkom by mi nerobilo dobre. Doktorka, no tak hádam by si na ten hajzel nechodil. Veď si uvedom, mám tam mobil a peňaženku. Keby si tam mal aj knižku na 1 000 000, ja sa ti na to môžem vysoká, vieš čo. Hádam si len nemyslíš, že budem kvôli tomu s každým oným chodiť k susedom. Za 14 dní žumpu vytiahnu a si tak potom príď to pekne tam prehrabať a vyťahneš si tie svoje pakšamenty. Tak labuť vravíš, labuť! Letela husička, letela zvysoka, šlo aj dobrý strelec, strelil jej do boka, strelil jej do boka. Musíš uznať, Ludovít, že s tým mobilom som ťa varoval. Ale nepál ma, ty nie si žiaden môj aniel strážny, si obyčajná, oprchnutá labuť. Čo labuť? Kačka si! Utáraná, kačka! Tak, kačka, to si ma teraz, Ludovít, urazil. Kačka. Nož, aby si vedel, chcel som ti niečo povedať, ale nepoviem ti nič. Staň sa vôľa Božia. Ha! Kačka! To si urazil celé chóry nebeské. Ale ja to počúvať nemusím. Aké chóry nebeské. Ak chceš trucovať, tak si trucuj aj do Aleluja. Aleluja, ahoj, nazdar, pochválen. Až na veky. Ludovít myslivec, si to ty? Som pán farár, ale legitimovať sa vám ako si nemôžem. Musím si rýchlo zavolať. Máš telefón? Nemám. Ale za to doktor má od dneška 2. A na čože vám je telefón, dôstojný pán? Chcel by som zavolať do Ríma. Musím informovať Svätý stolec o Božom zázraku. A čože sa stalo také vážne, že o ničom neviem? V akom zázraku to hovoríte, nebeský otec? Ale nie nebeský, len duchovný otec. A ten zázrak si ty, Ludovít. Ty. Ja? Ty. Nemodlíš sa. Meno Božie berieš nadarmo. Do kostola nechodíš. Boh vie, koho volíš. A zrazu sa mi z ničoho nič. Len tak po kresťansky pozdravíš. No to je ten zázrak. Aj, pán farár, no veď ale každý sa môže pomýliť. Aj primátor sa minule pozdravil, že práci čest. No, tak si to tak neberte. No ale samo od seba to nebude. V tom niečo je. Nechystáš sa náhodou vydávať dcéru. A na to ste ako prišli, pán farár? Ale to vieš, ako to chodí. Niečo sa mi dostane do uší. Niekto sa preriekne. Niekto sa pochváli. No, ľudia hocičo donesú. No tak čo? Zverená starosť, polovičná starosť. Povieš mi, čo ťa trápi. Ale čo by, no? Mám problémy a starosti a všetko sa to teraz na mňa sype.
Posledne ten mobil. No, zmier sa s tým, synu. Veď na každom z nás leží nejaká starosť. No, na to mojom mobile momentálne leží niečo úplne. Ako by som vám, je v hajzli. No tak, synu, pred Božou vôľou sa treba skloniť. No, a to som práve urobil a prišiel som o mobil. No, Pán Boh dal, Pán Boh vzal. Treba sa ohliadnúť. No to som zase neurobil. A prišiel som aj o peňaženku. 300 eur som v nej mal, ešte aj nejaké drobné. Nezúfaj, ľudom. Pán Boh vie, čo činí. A čo činí, dobre činí. Veď každý z nás máme svojho aniela strážneho, ktorý nad nami bdie a vedie naše kroky. Za to ten môj sa väčšine volá kde fláta a simuluje, krýva na krídlu. Anieli Pánovi sú neúnavní a bdelí. No, ale ten môj sa nevydarí. Pán farár, povedzte mi, keby som tak mal takého jedného aniela doma, viete, čo by ma zaujímalo? Čo takí anieli jedia? Jedia mäso? Dal by si takú pečenú kačku alebo hus? Nebral by to ako provokáciu? A nie sú náhodou oni vegetariáni? Takú zemiakovú placku by si dal? A ešte niečo by som chcel. Že či môže taký aniel ochorieť? Môže dostať chrípku? Zlomiť si ruku? Alebo krídlo? A potom ako dlho by sa liečil, čo? No, máš zaujímavé otázky. Vidieš, že premýšľaš. A ešte niečo. Kde takí anieli spia? Ak vôbec spia? Lebo napríklad dáževník, ten keď si chce dať šlofíka, vyletí do výšky a plachtí. A čo aniel? Tiež plachtí? Alebo má posteľ? No ale kde potom zloží krídla? Že by spávali na bruchu, to sa mi nezdá. Možno na vidielku, ako sliepky. Alebo na drôte, ako lastovčky. Len si to predstavte. Anieli na drôte. Naskladaný jeden vedľa druhého. Od jedného stĺpu po druhý stĺp. Joj, to by bola nádhera. No, máš zaujímavé myšlienky. A tvoj záujem o túto problematiku je prekvapujúci a chválihodný. No a jasne ukazuje... Kamže kam? Naspäť domov. Kačky, husy, labuťa aj holuby sa vracajú domov. Tak prečo nie aj ja? A mimochodom, mal by si ísť tiež. Ukazuje sa, že od teba môžem očakávať obrat a že prahneš. No máte pravdu, pán farár. Ja som už vyprahnutý ako 2 týždne nepolievaná pelardónia. Máte si? Ale nie, ja ďakujem. No, aby som neurazil. Tak, nech padne na užitok. Pán Boh daj, na zdravie. Pán farár, ten šéf vám ani len pila nedopraje. Poďme, aby sme nezmokli. Ja som síce ešte nasiaknutý zovčera znútra, nemusím byť aj zvonku. Poďme. Riešnici neprestanú a neprestanú. Pane, ty to vidíš a necháš to tak? Čo? Nič. Veru, ja tomu rozumiem. Raz predsa povedal,
Milujte sa a množte sa. A teraz si za tým musí stáť. Pane, ale ako môžem robiť aniela strážneho Ludovítovi? Veď keď sa to prevalí, tak ho z toho čo? Tak ho z toho trafí šlak. A bude to na mňa. A to by bol zverený tebou, Pane. Pane, urob aspoň malý zázrak. Alebo mi daj aspoň vniknutie, čo s tým robiť. Ja. Čo keby im začal horieť dom? No keď sa im tak zapalujú lítka. Čo? Nie. Dobre, nič som nepovedal. Ja. Alebo by im mohla spadnúť posteľ. Áno, pane, to je ono. Nech im spadne posteľ. Pane, to je nápad. Dám si ho patentovať. Tu sa niekde povaľovalo, neviem, nepoužívame ho často. Hlavne klince, hľadajte klince. Aké dlhé? To je jedno, hociaké. Oj, to nie je jedno. Tá posteľ nie je na jedno použitie. Dostala som ju do výbavy a ty ju nesmieš skúšovať. Už máš to kladivo. Hlavne klince, niečím ich zatlčieme. Ak ich budeš hľadať pri pohároch, tak ich nenájdeš. To bude mať otecko radosť, Dianka. Joj, to bude mať otecko ale radosť. Akého máš šikovného zaťa, vie zatlcť klinec a opraviť posteľ, keď ju pokazí. Som v tej postele nebol sám, bola si v nej so mnou. A máš tie klince? Nie. Budú v dielni, v šuplíku. Asi budú v dielni v šuplíku. To je nápad, priam anielský. A vieš, že by tam mohlo byť aj to kladivo? Poďme to sveť. A aj je. Na polícii. Á, konečne Ludovít. Už som sa bál, že neprídeš. Chcel som pre teba aj zájsť. Vieš, ako tam prší? Namokli by ti krídla. A vieš, ako vyzerá zmoknutá sliepka. Ale nechaj to už, Ludovít. Náhodou, v rámci tvojej rodiny by som za tebou aj zaplával. Počúvaj, ako si blaboceš? Ty si našiel ten rum? Ale kdeže rum, Ludovít? Som ti predsa hovoril, žiadne telesné pôžitky. Na vine sú tieto kvety. Nám stačí párkrát nadýchnuť a na minútku sme ako v raji. Tak to vás vyjde lacno. Babky vám ich do kostola navláčia. Čuvaj, to si takto nacenganý po každých kvetoch. Ale kdeže? Iba poľalia. Niečo na tom bude. Výške blený si ako lalia. No, ale hovor, čo sa tu dialo, tým som bol preč. Lebo vieš, ako sa vraví. Kam čert nepomôže, tam pošle babu. A táto aj bola. A ten rum aj vypila. No, jasne. Škorcová. To som si mohol myslieť. To iný. Ale kvôli nej by si hádam nemokol v daždi. Tak vrav, čo sa tu dialo. Nevieš, kde máš kladivo? Na čo kladivo? A klince? V dielni, kde inde. To je moc dobre. To je moc dobre. Čo už je len na tom dobre, že mám kladivo a klince v dielni. Húrnik, ty po tých kvetoch ešte aj blbneš. Radšej ich vyhodím. Ešte to by mi chýbalo, aby som mal aniela strážneho, dementného. Kam ideš? Čo si zase vyparatil? Ja nič, čo? No nič, ja mu to dosvedčím.
vlastne nedosvedčím, veď ona ma predsa nevidí. Tak pre koho sú tie kvety? Pre koho sú tie kvety, pre koho? No predsa pre ňu. Pre teba, Volnuška. Tak ty si predsa niečo vyparatil, priznaj sa. Čo by som mohol? Išiel som pre pivo a mastil som nazad. Čo by som tak stihol vyparať? To už bude asi Viktor. No, a obed niekto vyjde. zvoní, tak utekaj. Dobrý deň. Doma je starý. Hudo, doktor ti volá, čo doniesol. Ludovít, zniž sa. To je ako skrhliť. Odbýva mi latrínu. Už som tam zalovil hrablany a doniesol som ti ten mobil aj peňaženku. Na, tu máš. Aký mobil? Akú peňaženku? No, on už vám to vysvetlí. Pane Bože, to je smrad. No a keď som už tu, tak sa môžeme pozrieť aj na tú hus. Akú hus? A tak na tú labuť. Akú labuť? No tak vysvetli mi to tu volachto. Na tú postrelenú. My tu žiadnu labuť nemáme a už vôbec nepostrelenú. My sme poriadna rodina. Máme ojazdené auto a dceru a žiadne vtáky. Moja ocka. Nazdar, myslivec. Ty sa nechaj predsiediť, doktorko, potom sa s ním zastavím. Čau. A kde je Diana? No, kde by bola? Predsa v dielni. A mal by si vedieť, čo tam robí. Čo by robila? Bordel. Hrabe sa mi v šuplíkoch a všetko prehádže. Pán s vami, bratia. I s tebou, bratku, i s tebou, i s tebou. Ceremonie už máme za sebou a teraz prezrate, prečo ste prišli. Zatiaľ nič. Uvidíš, dočkáš sa. A čo hore? Všetko v poriadku? Ale áno. A šéfko, ako? No nemyslí si, že nevie, čo tu stváraš a všetko ti to pekne zráta. To si píš. Že sa nehambíš, taký skúsený aniel strážny, nechá sa postreliť, vidieť sa nechá a ešte aj vykecáva s objektom. A fetuje. Fuj. No, mladá krv. Vy to ako si žeriete? Jediu sa, nová metla dobre metie. A keď dá pán Boh, aj motika vystrelí. Tak toto už prestáva všetko. To nie sú zásľuby, to je bordel. Ráno ich človek načapá na posteli, na obed na ponku. Kto vie, kde to bude večer? Vrucina! A objekt mu kraje. Máš ho pekne vychovaného, to ti teda poviem. Najvyšší čas, aby sa zmenil. No, kýže. Toho nezmení ani sám archaniel Gabriel. Gabriel to byť nemusí. Fakt? Naozaj? Tak to preto ste prišli. Ludo, tu ti zvoní telefón. Tak ho zodvihni. Spýtaj sa, kto to je a čo chce. To sa teda načaká. Ale netáraj prostosti. Čo ak je to niečo dôležité? Ja mám, Ľudko, pre teba niečo oveľa dôležitejšie. Dostal som depešu z hora. Mal by si radšej sadnúť. Tak, Ludovít, už si sa aj ty dočkal. Ani to netrvalo tak dlho.
A nebude to ani až tak bolieť. No, zmieriť sa s tým však musíš. Roky už na to tiež máš. Nestraž ma a hovor, čo sa deje. Nie, že by už. Veru. Musíš sa s tým vysporiadať ako muž. Každého to raz čaká, Ľudovít. Veľmi ma mrzí, že ti to musím povedať práve ja. Tvoj strážny anjel. Viem, že pre teba to bude veľká rana. Vždy si sa totiž bál, že budeš mať plný dom pytliakov a teraz je to tu. Čo? Vieš, ako si ma vylákal. Ja už som myslel úplne na najhoršie. A len iba toto, no bože, pytliaci. Tak prídu a budú tu. Veď sú pozvaní. Pivo máme, vacky dorobíme, posedíme, podebatujeme. Veď Viktor aj tak už skoro patrí do rodiny. Ty si ma, Ľudko, ale nepochopil. Tak to skúsim inak. Len teraz a naposledy. Anielici, ukážte sa mu. No pozrime sa, anielici. No vy ste sa mi tu nejako krásne rozmnožili. To čo, prišla pre teba eskorta? Dúfam, že tu nebudú chcieť bývať ako ty. To ti volal farár. Odkazuje ti, že aniel nikdy nespí. Môžeš mi vysvetliť, čo to znamená? No, to znamená, že u nás doma bola práve zažehnaná bytová kríza. A o chvíľu prídu pytliakovci, tak už poď. Ľudko, ty si to ale naozaj nepochopil. Títo dvaja sú noví anielici do tvojej rodiny. Prišli si to tu obzrieť, kde začnú za 9 mesiacov slúžiť. Počkaj. Ty mi chceš povedať, že Dianka a Viktor budú 4? A ešte mi povedzte, že to budú chlapci. Budú. Ha, yes! Takže ja budem dvojnásobný starý otec. Poďte sem, všetci sem, poďme, rýchlo. Prestaň. Čo? Túto novinu musí povedať Dianka sama. A vlastne, ani ona ju ešte nevie. Jaj, no, máš pravdu. Čo sa deje? To by si rada vedela, čo? Viem, ale nepoviem. Tak na čo si nás sem volal, oci? Na čo som vás volal? No, aby ste sa tu pekne zoradili, všetci. Nech si vás prepočítam, či sa každému ujde zemiaková placka. S nami už, Ľudko, ale nepočítaj. My sa musíme rozlúčiť. Tu kolegovia mi pomôžu sa trošku zotaviť. A keď sa prekurírujem, vrátim sa. A ty zatiaľ sekaj dobrotu. A nestrieľaj Pánu Bohu do okien. Mohol by sa niekto totiž pozerať. Neboj sa, dám si veľký pozor. A keď bude príležitosť, tak povedz tam hore, že ku nám sa ešte dáti 2, 3 anielici zmestia. Veď potrebujeme aj nejaké dievky, no nie? A vy čo? Nemáte čo robiť? Viktor teraz pekne pomašíruje domov. Ale oci. Pre rodičov, Dianka. Pre rodičov. Ty poď sem, Goja. Poď si oddychnúť, choď. Mamka, teba poprosím dorobiť tie zemiakové placky a daj si novú fertuchu. No a ja im idem opraviť tú polámanú posteľ.